21. októbra, teda presne 5 mesiacov potom, ako na najvyššom vrchu sveta prehral svoj boj o život Vlado Štrba, sa jeho manželka, priatelia a známi stretli na symbolickom cintoríne pri Popradskom plese, aby tu spoločne odhalili pamätnú tabuľu. Pietný akt bol spomienkou a súčasne aj poctou človeku, ktorý sa pre hory narodil, obetoval im celý svoj život a nakoniec sa mu stali osudnými. Krásne slová venoval Vladovi Štrbovi vo svojich spomienkach Jano Madarás či Michal Novota, ktorý upriamil pozornosť na symbolický cintorín ako na miesto spomínania, varovania, odpustenia i zmierenia. Všetkých prítomných a najmä Vlada pozdravil prostredníctvom listu a jeho priateľ z Nepálu Subin Takuri, ktorý sa spolu so šerpami postaral o znesenie tela z vrcholu Mount Everestu, dôstojný obrad spopolnenia a o bezpečný prevoz urny na Slovensko. Na konci aktu zazneli piesne v podaní Vladovho dlhoročného priateľa a kolegu Martina Gablíka a jeho dcéry Martiny, ktoré venovali zosnulému horolescovi. Nechaj táto pamätná tabuľa je spomienkou na nášho spoluobčana, kamaráta a známeho, na ktorého nikdy nezabudneme.